Toho, čo sedí na starom dube? Večer ešte nespieval v našich záhradách. Musel k nám priletieť až cez noc. Alebo ho niekto priniesol. Ktože vychytal drozda pre naše záhrady. Možno chcel, aby ťa jeho spev prebúdzal zo sna. A možno priletel sám a onedlho odletí. Ten, čo ti ho priniesol, nemá poklady ako princovia, čo sa uchádzajú o tvoju ruku. Preto ti priniesol z lesa drozda, aby ti spieval o jeho láske. A ty ho poznáš? Poznám. Ako by som ho nepoznal? Je z nášho kráľovstva? Jeho noha nikdy nevkročila do kráľovstva iného. Ako sa o mne dozvedel? Málo komu je tvoja krása neznáma. Počuli o nej v chalúbke, čo leží hlboko v horách. Je rybári, čo rozhadzujú svoje siete pri pobreží mora. A ja poznám toho človeka? Ak chceš, môžem drozda privolať. Stačí len zahvízdať jeho pieseň. Nedal si mi odpoveď, Popolvár. Často sa s ním stretávaš. Ako vyzerá? Je vysoký. Mocný? No. Ako ten dub, na ktorom spieva drozd? Vravia, že hej. A vlasy má. Čierne ako perie drozda, čo spieva na dube. A zrak. Má bystrejší od orla. A večer mi priniesol drozda a bál sa mi ho dať. Ako to vieš? Lebo viem, kto mi ho priniesol. Tomu, o ktorom si hovoril, sa podobá len jeden jediný človek v kráľovstve. Ty. Videla si ma, keď som ti ho niesol? Privolaj ho. Ale ja... Povedal si, že stačí zahvízdať jeho pieseň. Ak chceš, tak ho privolám. Princezná, prišiel. Odohnala si mi drozda. Ani jeden v kráľovstve sa mu nevyrovná. Nepočul pre tvoj krik Popolvárovo volanie. Tie oči, postava, truhlice plné zlata. A čo má služobníctva. Choď, princezná. Čakajú ťa. Princ, akému pod slnkom nie je to páru. Privolaj drozda, kým sa vrátim. Pridlho nás necháva čakať. Zatúlala sa v mojich záhradách. Počúva nejakého hlúpeho drozda, čo vyškrekuje na starom dube. Kde si sa zase túlala? Počúvala som spev drozda v tvojich záhradách. Čakali sme vás, princezná. Privítaj svojho budúceho muža a kráľa. Nevydám sa za neho. Vydáš sa. A to hneď a zaraz. Nepáči sa mi tvoj princ. Ak ma chceš vydať, tak ma vydaj za Popolvára. Ten sa mi páči najviac. Za toho blázna, čo sa večne potlka po mojich záhradách? Za iného sa nevydám. Nikdy. Aj keby sa malo celé kráľovstvo obrátiť na kameň. Čo? Princezná si už vyvolila muža? A pozhovejte, princ. Nikoho si nevyvolila. Do rána sa rozhodnite, princezná. Prídem si po odpoveď. Nechoďte. Nechcela by som vás, ani keby s vami prišlo 1000-krát toľko služobníctva. A všetky skaly v kráľovstve vášho otca by sa premenili na zlato. Tak potom tu už nemám čo hľadať. Počkajte, princ. Ona si to rozmyslí. Nemôže sa predsa vydať za toho trána. Čo si to urobila? Vieš, koľko zlata bolo v tých truhliciach? Nestojím o jeho zlato. Ber sa mi teda z očú a nevracaj sa, kým sa nebudeš chcieť stať jeho ženou. Kým sa bude po tvojich záhradách potulovať ten Popolvár, nevezme si za muža nejakého princa. Tak. A čo mi radíš ty, môj najmúdrejší radca? Musíš sa Popolvára zbaviť. Vyžeň ho z kráľovstva. Tak.
princezná na neho zabudne a vydá sa za niektorého princa. Alebo ho rozkáž sťať. Nie. To nikdy neurobím. Nemôžem dať pre nič za nič sťať človeka. Alebo ho pošli na cestu, ktorá nemá nikde konca. Pošli Popolvára za slnkom. Nech sa u neho prezvie, prečo samo do poludnia putuje čo najvyššie po oblohe a veľmi pripeká. A prečo sa od poludnia chýli k západu a stráca svoju silu. Dávaš mi múdru radu, najmúdrejší spomedzi všetkých mojich radcov. Skúsim ťa poslúchnuť. Rozkážem sluhom, nech zaraz vyhľadajú Popolvára a nech ho privedú ku mne. Pričasto ťa vídajú v mojich záhradách, Popolvár. Nemôžem sa vynadívať na ich krásu, milostivý kráľ. A na princeznu. Či je tak? No aj mlčanie je odpoveď. Mám pre teba úlohu, Popolvár. Ak ju splníš, princezná bude tvoja a s ňou i polovica kráľovstva. Pôjdeš k slnku a prezvie sa ho, prečo vždy do poludnia putuje čo najvyššie na oblohe a veľmi pripeká. A prečo sa od poludnia chýli k západu a stráca svoju silu. Z takej cesty sa ešte nikto nevrátil, milostivý kráľ. Dostaneš nové šaty a peňazí na dostač. Ale neviem, kadiaľ vedie k slnku cesta. To nevie ani jeden z nás, Popolvár. Tú cestu si musíš nájsť sám. Či vari nemá ani konca toto mesto. Tretí deň už ním prechádzam a predo mnou stále vyrastajú nové ulice a domy. Aj ľudia sú tu, dáky čudní, len si ma obzerajú a dáko krivo na mňa hľadia. Hej, tulák, stoj! Chytajte ho! Chytajte ho! Stoj! Stoj! Pomôžte! Aj tak nám neujdeš. Pustite ma, ponáhľam sa. A kamže ti je tak naponáhlo, ha? Hľadám slnko. Slnko! Zmýlil si cestu. Slnko predsa vychádza na opačnej strane. O nie. Keby som ho hľadal tam, kde vychádza, spálilo by ma na uhlík. No, putujem za ním na opačnú stranu. Na konci svojej každodennej púte je slabší ako starec. Nemôže mi ublížiť. A v takýchto pánkach, veď v nich nedôjdeš ani do susedného kráľovstva. Rozpadnú sa ti na nohách. Keď silnejšie zafúka vietor, strhne aj zdrapy, čo máš na sebe. A odnechce sa ti vymýšľať a klamať nás. Ale ja neklamem. Naozaj. 6. mesiac som už na ceste. Minul som už i posledný peniaz a vyzbieral i posledné omrvinky z kapsy. Pred kráľa s ním, hneď ho prejde chud na klamstvá. Ale ja sa ponáhľam. Nesmiete ma zdržiavať, ja sa ponáhľam. z neho vytrasie pravdu. Vládca náš,
Tento tu sa potuloval okolo tvojho paláca. Určite je to zlodej. Ak sa čo i len štipka z môjho zlata stratila, do smrti ani jeden z vás nevíde z väzenia. Možno je to len tulák. Vravel, že ide za slnkom. Nevymýšľam si. Poslal ma za ním môj kráľ. Nevidím ťa, mládenec. Odkedy som oslepol, iba čierne škvrny sa mi zlievajú pred očami. Predstúp bližšie. Vravíš pravdu? Číru pravdu, vládca. Akože som popolvár. Môj kráľ chce vedieť, prečo slnko tak páli, keď sa vzdialuje od zeme, a prečo je také slabé, keď sa k nej večer navracia. Slnko nikdy neodpovie na otázky tvojho kráľa. Spáli ťa skôr, ako sa k nemu priblížiš. Rozmysli si to a vráť sa radšej z kratšej cesty domov. Nemôžem sa vrátiť, kým nesplním úlohu, ktorú som dostal od kráľa. Ja pôjdem a vyhľadám slnko. Páči sa mi tvoja reč? Ak by ťa postretlo také veľké šťastie, že by si sa mohol zhovárať so slnkom, nože sa ho spýtaj. Prečo som ja, mocný a slávny vládca, oslepol na staré kolena? Ak mi prinesieš odpoveď, dostaneš za odmenu pol kráľovstva. Popýtam sa. Prečo by som sa nepopýtal? Sluhovia, zaraz osedlajte toho najrýchlejšieho koňa z mojich stajní. Oblečte popolvára do najkrajších šiat a dajte mu na cestu za pol hrste zlata. Utíš sa, more! Pre tvoje burácanie nedovidím brehy. Volal ma niekto? Rybisko do polí vo vode a od polí nad vodou? Potrebuje niekto moju pomoc? Neviem, ako sa dostať na druhý breh. Tam, kde slnko zapadá. A čože od neho chceš, mládenec? Poslal ma k nemu môj kráľ, aby som sa ho spýtal, prečo tak páli, keď sa vzdialuje od zeme, a prečo je také slabé, keď sa k nej večer navracia. Preveziem ťa na druhý breh mora. Ak sa od slnka prezrieš, prečo ja, veľká a ťažká ryba, nemôžem klesnúť na dno mora, ale musím od poli plávať nad vodou. Slnko mi už spálilo celý chrbát. Uhorel mi na uhlík od jeho lúčov. Dobre, spýtam sa. Príď si po odpoveď, keď sa budem vracať cez toto more. Sadaj teda na môj chrbát a drž sa pevne. More sa rozhnevalo. Strhlo by ťa na svoje dno medzi ryby. Nohy si už necítim od únavy. Oči mi priviera spánok.
zdriemnúť si tak na chvíľu. Nie. Treba sa mi ponáhľať. Slnko už nemôže byť ďaleko. Tam za tým vrchom sadá k zemi. Už druhý deň idem od mora a nikde som nestretol ani vtáčika, letáčika, nie to ešte človečika. Kopce sú bez stromov, lúky bez trávy, korytáriek bez vody. Mýliš sa, keď vraví, že tu nechyrovať ani vtáčika, letáčika. Haško vránok, kde sa tu berieš? Každé ráno budím svojim spevom slniečko a odprevádzam ho na cestu po oblohe. Tak potom ho dobre poznáš. Je dobré. Dáva silu ľuďom i poliam. Kvety pred ním otvárajú svoje kalichy a lúky stelú pod jeho nohy mäkkú trávu. Povedz mi, Škovránok, má slnko rado ľudí? Každé ráno sa ponáhľa k ich domovom. Keď mu ich zakryjú mraky, rozplače sa a posiela k ním svoje slzy v kvapkách dažďa. A keď sa mraky rozplynú, znova sa k ním vracia. Pomáha im sušiť seno na lúkach a na večer sa vracia do svojej chalúbky. Povedz mi, Škovránok, kde ju nájdem? Stojí na hodinu cesty od tohto miesta. Ponáhľaj sa, kým sa neuloží k spánku. Ak by si ho zobudil, zle by si pochodil. Musím už letieť k moru. Hrdlo mi vysychá, hlas slabne a ráno musí môj spev odprevadiť slnko na ďalekú cestu. Kto sa to opovažuje rušiť v túto hodinu spánok môjho syna? Ja, Popolvár. A či nevieš, že celý deň putoval po oblohe a má za sebou cestu od východných hôr až po západné moria? Nerušil by som spánok tvojho syna, keby som nepotreboval jeho pomoc. Odíď, lebo ak sa rozhnevá, zostane po tebe len kôpka popola. S kým sa to zhovárate, mamka? Ale s nikým, syn môj. Len som prevrhla kaďu, v ktorej sa každé ráno umývaš. Už som prosila mraky o vodu. Never, slniečko, nie s mrakmi, ale so mnou sa zhovárala tvoja mať. Kto si? A ako sa opovažuješ rušiť môj odpočinok? Varovala som ho, ale neposlúchol. A či vieš, čo ťa za tvoju opovážlivosť čaká? Zmiluj sa, slnko. Dlhé mesiace som musel putovať, kým som prišiel k tvojmu domcu z Hmiel. Moje lúče ťa spália skôr, ako urobíš 3 kroky ku mne. Zadrž, syn môj. Možno potrebujú tvoje rady tí, ktorým po celé dni svietíš. Pravdu vraví tvoja mať. Tak povedz, na čo si prišiel, ale rýchlo. Onedlho sa vráti Škovránok od mora a ja sa budem musieť vydať na dlhú cestu po oblohe. A ešte som ani poriadne oka nezažmúril. Môj kráľ ma za tebou poslal, aby som sa prezvedel, prečo tak páliš, keď sa vzdialuješ od zeme a vystupuješ vysoko na oblohu, a prečo sa stráca tvoja sila, keď sa navraciaš k zemi. Vráť sa ty späť k svojmu kráľovi. A spýtaj sa ho, prečo od narodenia rástla jeho sila a prečo sa teraz na staré kolená chýli k zemi a
a slabne. S ním je to tak, ako so mnou. Každé ráno ma matka odprevádza na cestu po oblohe ako pekného chlapčeka. A na večer ma ako slabého starčeka, unaveného dlhou púťou, ukladá do svojho lona. To je celé moje tajomstvo. A teraz už choď. Spánok ma premáha. Pozhovej ešte a odpovedzi na moju druhú otázku, slniečko. Na svojej každodennej púti oblohou veľa vidíš a veľa počuješ. Prezraď mi, prečo na staré kolená oslepol vládca najmocnejšieho kráľovstva? Poznám slepého vládcu a mnoho som o ňom počul. Oslepol od lesku zlata, v ktorom sa od rána do večera prehrňal. Márne ho varoval pán všetkých pokladov ukrytých pod zemou. Neposlúchol jeho rady, nechcel vidieť oblohu, stromy, ľudí. Kochal sa len pohľadom na svoje poklady. Radím mu, nech zakope pod zem všetko svoje zlato. V tej chvíli sa mu pred zrakom vyjasní a bude vidieť ako kedysi. Pravé oko sa mi zatvára, nic sa ma už nepýta. Ešte na jednu otázku mi daj odpoveď, slniečko, a poberiem sa. Na ceste za tebou mi preukázala dobré služby ryba, čo do polí vo vode a od polí nad vodou pláva. Povedz, prečo nemôže sadnúť k dnu mora tak ako ostatné ryby, hoci je väčšia a ťažšia ako oni? Kým sa nenaje ľudského mesa, neklesne k dnu a moje lúče budú naďalej spaľovať jej chrbát. Ale že jej to neprezrať prv, ako bude stáť pevne na druhom brehu. Bol by si prvým, ktorého by zahubila, len aby sa vyslobodila. Druhé oko sa mi zatvára. Chce sa mi spať. Šťastne sa navráť domov, mládenec. Ráno ťa budem vyzerať na svojej ceste po oblohe. Vďaka ti, slniečko, vďaka. I vám, pani matka. Bez vás by som svoju úlohu nebol nikdy splnil. Zapáčila sa mi tvoja odvaha, ale teraz už choď. Čaká ťa dlhá cesta. Na pamiatku si vezmi odo mňa tento oriešok. Ak ho 3-krát hodíš o zem, vylúpnu sa z neho slniečkové šaty. Sama som ich utkala s lúčou môjho syna. Obleč si ich vtedy, keď prídeš do mesta, kde býva tvoj kráľ. Vďaka vám za všetko, dobrá žena. Či si nezabudol na svoj sľub? Povedz, a spýtal si sa slnka, o čo som ťa prosila? Nezabudol, nič som nezabudol. Tak čo ti povedalo slnko? Haha, to ti prezradím až potom, keď ma prevezieš na druhý breh mora. Povedz mi to hneď, na čo čakáš? Nepoviem. Sľúbil som slnku. Rýchlo ma prevez na druhý breh, inak sa odpoveď nedozvieš. Tak sadaj na môj chrbát, ale rýchlo, rýchlo. Už máme pol cesty za sebou. Povedz, čo ti povedalo slnko, inak ťa vrhnem do mora. Haha, keď vrhneš, nikdy sa nedozvieš, čo sa dozvedieť máš.
Už si na brehu. Povieš mi konečne, akú odpoveď nesieš od slnka? Poviem, len čo prejdem pár krokov. Slnko ti odkazuje, že veru nesadneš k dnu, kým sa nenaješ ľudského mesa. Oklamal si ma, ale ešte si mi neušiel. Len sa hnevaj, ozruta. Nedostaneš sa k mne na breh. Musíš čakať ešte 100 rokov, kým sa bude chcieť niekto dostať na druhý breh mora. Hej, strážnici, pustite ma pred kráľa. To hrmených, veď je to sám Popolvár. A celý. A ja som myslel, že sa nevráti ani jeho tieň. No čo sa tak na mňa dívate? Či ste nepočuli, že chcem ísť pred kráľa? Už bežíme. Ale rýchle. Ideme ťa ohlásiť. Prišiel si, Popolvár, prišiel. A či si hovoril so slnkom? Akože by nie. A nezabudol si sa ho spýtať na môj zrak? Veru nezabudol. Slnko ti odkazuje, že len vtedy sa ti zrak navráti, keď zakopeš pod zem všetko svoje zlato. Lebo jeho lesk ťa oslepuje. Nedá ti vidieť ľudí, stromy, vtákov. To nikdy neurobím. Tak zostaneš na veky slepý. Múdro si všetko rozváž, mocný vládca. A keď sa ti vráti zrak, prídem si po svoju odmenu. Čože tak vyzváňajú? Var je v kráľovstve dáky sviatok? Ulice sú plné ľudí. Všade plné sudy vína. Stoly sa prehýbajú od jedla. Vystúp sa mi z cesty. Ešte pre teba prídeme neskoro. A koľká sláva. Ako na svadbe. Ako by sa vydávala Princezná, hádam len kráľ neporušil svoj sľub a nedal ju za iného. Hej, ľudkovia, čo sa to tu deje? A odkiaľ si prišiel, že sa tak hlúpo pýtaš? Čo robíš na ulici v takých otrhaných šatách? Či si nepočul kráľov rozkaz, že sa má v tento deň celé mesto vyobliekať? Vraciam sa z dlhej cesty, na ktorú ma poslal sám kráľ. Šente ho, lebo nám ešte rozneva vládcu! Len, že som ušiel pred ich hnevom a nič som sa od nich nedozvedel. To všetko pre tie moje zdrapy. Slncová mať mi predsa dala oriešok so šatami zo slnečných lúčov. Oblečiem si ich, hádam, budú ľudia ku mne prívetivejší. Tak. A teraz už môžem predstúpiť i pred samotného kráľa. Odkiaľ len prichádzajú tie sladké tóny?
Pôjdem za nimi. Možno mi pomôžu odhaliť tajomstvo tohto mesta. Princezná a celá v bielom. Pri nej princ. Tak kráľ predsa nedodržal svoje slovo a vydáva princeznú. Tie šaty. Celkom mi oslepilo zrak. Ako by vstúpilo slnko. Kto sa to opovažuje rušiť svadobný obrad? Nedodržal si svoje slovo, kráľ. Popolvár, prišiel si. Vedela som, že sa vrátiš. Iba môj otec tomu neveril. Hádam len nechce povedať, že vyplnil moju žiadosť. A že sa zhováral so slnkom. Veru zhováral, pán kráľ. Dôkazom toho sú tieto šaty, utkané z jeho lúčov. A akú odpoveď mi nesieš? Slnko ti odkazuje, že s ním je to tak, ako s tebou, kráľ. Aj ty si od narodenia rástol a mocnel a na staré kolená sa chýliš k zemi a slabneš. Aj slnko každé ráno odprevádza mať na cestu oblohou ako pekného chlapčeka. A večerou príjma do svojho lona ako slabého starčeka, unaveného po dlhej ceste. No, čo na to hovoríte vy, moji múdri radcovia? Tá odpoveď sa mi celkom pozdáva. Aj ja som si to vždy tak vysvetľoval. Na to som sa vás nepýtal. Ale čo vravíte na Popolvárov návrat? Iné neustáva, milostivý kráľ, iba vyplniť kráľovské slovo a dať Popolvárovi princeznú za ženu. Kam som to dospel? Ale to všetko preto, lebo mám takých múdrych radcov. Nož čo, Popolvár, i ty, dcéra moja, príjmite moje kráľovské požehnanie. Mne sa už aj tak treba pobrať na odpočinok, ako slnku po dlhej púti oblohou. Spravujte po mne múdro a spravodlivo toto kráľovstvo, aby bol môj odpočinok taký pokojný, ako je odpočinok slnka. A ty, princ, ktorý si mal byť ženíchom mojej céry, vráť sa do svojho kráľovstva. K princeznej predsa len najlepšie pristane Popolvár. Skončila sa rozprávková hra Cesta k slnku, ktorú dramaturgicky pripravila Emília Drugová. Pre rozhlas napísala Božena Čahojová-Bernátová a v roku 1973 režíne naštudovala Olivia Binderová. Účinkovali František Di Barbora, Anna Bučinská, Leopold Haverl, Karol Machata, Hanna Meličková, Karol Skovaj, Darina Vašíčková, Martin Gregor a ďalší.